Predstavte si, že vás označia za Satoshiho Nakamota, záhadného tvorcu Bitcoinu, no vy ním v skutočnosti vôbec nie ste. Také niečo sa stalo bitcoinovému vývojárovi Peterovi Toddovi, ktorý bol za Satoshiho označený bez akýchkoľvek priamych dôkazov a napriek tomu, že túto teóriu vehementne poprel. Todd teraz v rozhovore priznal, že dokument od HBO, kde ho označili za Satoshiho, ho doslova ohrozuje. Dôvod je ten, že ten dokument z neho spravil terč pre skutočnosť, že záhadný tvorca Bitcoinu by mal mať, ak žije, pod kontrolou vyše 1 milióna bitcoinov. Peter Todd z toho dôvodu dokonca priznal, že sa aktuálne skrýva. Pretože sa cíti byť v ohrození kvôli tomu, že má na sebe nálepku miliardára, ktorým ale nie je. Okrem tejto nepríjemnej zaujímavosti ma dnes zaujalo aj vyjadrenie legendárneho investora Paula Tudora Jonesa. Ten tvrdí, že hromadí bitcoin a zlato. A to z toho dôvodu, pretože sa obáva veľkého krachu na finančných trhoch pre pokračujúce veľké zadlžovanie USA. Viac sa dočítate na Kryptonomiky.sk.